Tak, poďme na to. Čau, Zlato. 3, 2, 1, jump. Ty sprostý. Ruky. Kde je? Bože, to je magor. Počkaj, bo sa kýve, dobre? Poviem kedy. Kde si? Dobre. Rozpáš. Dobre. Ja ti ho nasmerujem, tak aby si ho chytil. Pohode. Teraz si ho skús, teraz chytíš. Paráda. Dobre, rozpáš. Má tam pár závitov. Sedíme, poviem kedy. Ešte. Zase začína. Dobre, no. No on povedal, že poviem kedy. To závažne, čo máš na ramene, to biele lano, to si môžeš zhodiť dole. Tak. Je ticho, jo. A ticho? Dobre, môžeme. To lano si prehodí naopak, vieš, aby si ho nemal. Tak, presne. Super, dobre, môžeme. Slečna ide skákať, či? Nejde? Nie. Keď skús sa tak nasmerať, že si odčala. Super. Zakon hlavu, prosím, ťažko. Slava. Tak. Aj druhú. Aj tretiu. Tretiu nechaj tam, že máš. No, ešte. Ale je to aspoň vretanovú radu. A pekne si skočil, všetko super. Môžeš chytiť hore v autobuse. Ja som čakal, že to viacej trhne a to tak fakt zabrzí to lano. Hej, lebo ty keď pekne skočíš do diaľky, tak jedna vec, že ideš do chyba. Ja on sa natiahne. To je príjemnejšie. Dobre. Perfektne, díky. To je super. Jak za logické. Čo, Zlatík, nejdeš?